Takže poprosím vás o krátku prezentáciu vašej organizácie. Takže naša spoločnosť Štýl je vlastne nemeckou spoločnosťou. Naša činnosť je obchodno-servisná, to znamená, že my tu na Slovensku tieto vozíky predávame a servisujeme. Čo sa týka našej nejakej takej vnútornej štruktúry, sme veľmi stabilná spoločnosť a teda odporúčame vašim študentom sa u nás zamestnať. Máte už aj nejaké skúsenosti s našimi absolventami alebo brigádnikmi? Čo sa týka študentov, tak momentálne práve jeden študent inžinierského štúdia je u nás brigádnikom na servisnej dielni a vlastne pomáha našim servisným technikom aj s nejakými opravami. A takisto má možnosť si skúsiť aj nejakú činnosť, ako je napríklad prelisovávanie pneumatík alebo možno iné, čo sa týka praktických činností v servisnej dielni. Máte nejaké cenné rady alebo skúsenosti, ktoré by ste im chceli odporučiť našim budúcim absolventom? Tak študentom odporúčam vlastne absolvovať takéto kariérne dni, v ktorých majú možnosť stretnúť budúcich zamestnávateľov, majú možnosť si vypočuť, aké rôzne pracovné pozície títo zamestnávateľia ponúkajú a majú možnosť sa k tomu priblížiť, možno k tomu, čo študujú a k tomu, čomu by sa chceli venovať v budúcnosti. Ďakujem pekne. Ďakujem aj ja.